No, tak co, jsme živě? Kristiane, slyšíš mě? Slyšíš mě? Hele, já nevím, jestli to ještě nezačalo, ale jestli bychom si to neměli nějak jako připravit. Jako, máš k tomu něco připraveného? Jako, ale za Čo chvíli tam, se to asi pustí. Vlado, čo tam stresuješ, prosím ťa, kľud, nádych, výdych, pohoda, najhoršia je smrť z oplašenia, tak prosím ťa, zvládaj krízovú komunikáciu s pokojom a nadýchni sa, vydýchni sa a môžeme ísť na to. Tak, teď si mě uklidnil. Já myslím, že naši diváci viděli názornou ukázku, jak to dělat nemáme z mé strany a že je zapotřebí mít klidnou hlavu a nepropadat panice. Tímto vás všechny vítáme na dnešním webináři Jak zvládnout krizovou komunikaci. Předvedli jsme tady názornou ukázku a dneska vás provedu já. Teď přemýšlím, jestli je všechno v pohodě. Něco se děje, tak možná, co se děje? Nejsem vidět? Tak prý nejsem vidět. Tak a Kristiána vidíte? Taky ne. Aha. Conference cam. Tak já zkusím vypnout a zapnout. OK, takto, nie? Možno, že tú prezentáciu iba bolo vidieť. Tak možná, že vidíme oba. No. Tak, další příklad. Další příklad toho, jak zvládat krizovou komunikaci. Ja z verím, jedné strany teraz... informaci nás nevidíte, z druhé strany... myslím, že verím, že už teraz... Vidíme, že jo. Tak já budu věřit, že nás vidíte. A jestli nás nevidíte, tak se budeme snažit alespoň audiem. Já nikoho, no tak já nevidím nic. Tak já teda možná ještě vyžádám tady. Já vás taky nevidím. No to je velká škoda. Dámy a ano, děkuji za ten feedback. Settings, conference time, update. Předtím byla vidět pouze prezentace, teď nic. Tak. Nějaký, hele, něco, tak teď jsem zvědavý, co napíše Alena, taky nic ne. Prezentace je vidět dole. Prezentace vidím, ale slyším se ozvěnou. No, minimalizujte, tak co? Things, telefon, tu je. Krizová komunikace začíná. Ano, Ivet, děkujem, to je vidět. Já jsem to původně nacvičený jako cvičně, ale musím říct, že to není vidět. Praktický webinář, přesně tak, děkujem. Bude záznam. Záznam bude, pokud se nám podaří nadhodit kamera. Tak teď byste mohli aspoň vidět tu prezentaci, ale mě a Kristiána tam teda není vidět. Zajímavý. Tak vidíš, Vláďo, aspoň kým to teda nefunguje, môžeš prezentovať nejaké všeobecné stanovisko, že naši technici pracujú na odstranení problémov a intenzívne riešime túto situáciu a pevne veríme, že čoskoro že se nám to rozběhne, no. V absolútnom poriadku. Ještě proptná reakce, jo. No, vzhledem k tomu, že prezentace vidět je, tak já asi možná pod sebou vedle prezentace, až se to alespoň u mě, děkujeme, Edit. A jsme tam vidět na kameře? Zaujímavé, že? Ano. Ano, tak tím pádem já to považuji první krizi zažehnanou, děkuji. Pavlína píše, že ne, ale většina píšete, že jo. Nicméně, ať to teda nezdržujeme takhle na začátku. Nejen preska. Vidím. Prezentaci. No, když se prokliknu takhle na sebe, vidíte mě?
Že u mě to svítí modře. Ne. Když zvětším Kristiána, tak Kristián také vidět není. Taky vidět není. Ale když tam dám tu, vidím vás oba. Ne, to je zajímavý. Někdo nás vidíte, někdo nás nevidíte. Nevidí, no. Vypadá to... Musím se dá pohybovat možná moji ostatní okno, protože ne pod chatem, ano, také nemám. Ano, vidíme. Každý si může vytvořit okna dle libosti. Přátelé, asi no. Pustil bych se do té naší přípravy webináře. Věřím tomu, že jestli nás někdo vidí, tak ty, co mě vidí, tak vám ještě takhle zamávám. Myslím si, že cílem je opravdu mít jednak tu prezentaci a hlavně hlas. Možná tím, že někdo nebude mít obraz, tak o to více se zaměří na to sdělení, na ta slova. Dnešním webinářem tedy provázím já, Vladimír Novák. Mám v Česku na starosti vlastně vztahy s klienty, takže často se setkávám s podobnými situacemi nebo s lidmi, co je řeší. Mám na starosti i vlastně akviziční tým, takže řešíme i u lidí tyto případy, nebo u firem, kdy s tím třeba nemají přímo nějakou první zkušenost, nebo také občas dělám vtipná videjka. Dneska jsem teda chtěla začít tím, že se nám to nedaří technicky a ono se nám to opravdu nedaří, ale jak mi poradil Kristián, musíme zachovat klidnou hlavu, hlavně, že nás slyšíte. Prezentace tam vidět je, takže budeme pokračovat. Je tu se mnou Kristián Čekovský, který se v oblasti médií pohybuje už více než 15 let. Začínal jako novinář, působil a stále působí jako komunikační poradce. Angažoval se v parlamentní politice, má vlastní komunikační agenturu a zároveň vede společnost Slovakia Online. Ta patří do rodiny Newton Media. Kristián má za sebou desítky reportáží, stovky tiskových konferencí, tisíce mediálních výstupů, ale i dvě volební kampaně. Mám tě ještě nějak to doplnit, Kristiáne? Ja myslím, že nie, že tej vážnosti na úvod aj stačilo a som veľmi rád, že v podstate sa to aj takto odľahčilo hneď od začiatku, lebo ja som naozaj chcel, aby už tá samotná téma je niekedy taká, že krízová komunikácia, že to znie veľmi vážne, ale myslím, že pri tomto sa dá to, čo potrebujú ľudia, ktorí sa dnes aj prihlásili a to, čo potrebujú počuť, tak sú naozaj praktické nejaké rady a možno skúsenosti, ale aj nástroje, ktoré vedia využiť nielen pri krízovej komunikácii, keď už teda nejaká je, ale ako ju čím skôr identifikovať a v tom lepšom prípade jej zabrániť. Takže možno poviem na úvod, že ten názov webinára ako zvládnuť krízovú komunikáciu, ak niekto čaká taký všeobecný a recept, ktorý pomôže na každú situáciu, tak ten nemáme, ale určite si pozdieľame dnes zaujímavé aj praktické skúsenosti, ale takisto aj nejaké prípady a príklady krízovej komunikácie. Môžem hneď takto na úvod dať taký teasing, že budeme hovoriť aj o krízovej komunikácii, ktorá na Slovensku v minulom roku patrila určite medzi top krízovky a trvala asi 5 týždňov, čiže určite je tu jeden taký hneď mýtus vieme zbúrať na úvod, že ak si niekto myslí, že akákoľvek kríza, akýkoľvek problém je otázkou 2-3 dní a potom vyšumí a zabudne sa na to, tak verte, že môže krízovka trvať aj 5 týždňov. Takže možno taký malý teasing na úvod. No a poďme teda do tohto, čo bude asi pravdepodobne pre niektorých nie je webinár, ale podcast a tým, že budú mať iba zvuk. Ale v každom prípade taký aj plán máme s Vladimírom, že okrem tohto webinára urobíme aj podcast a tým pádom budete mať potom k dispozícii aj do budúcna takú nejakú rozšírenú verziu, ktorú so všetkým, čo dnes nestihneme, si povedať a prebrať. Přesně tak, díky za ten úvod, Kristiáne. A já začnu otázkou v skutku nečekanou. Zažil si už krizovku? Zažil som viaceré krízovky, samozrejme aj to
viac ako 3-ročné pôsobenie v politike bola v podstate jedna taká nikdy nekončiaca krízová komunikácia, ale to, čo naozaj mňa viac baví, to sú tie krízové situácie alebo komunikácia nie politická a veľmi rád akoby zdieľam aj určité skúsenosti alebo možno tipy, ako krízovej komunikácii predchádzať a tým pádom ma veľmi baví, že ak môžem niekomu nejakým spôsobom že poradiť a ako identifikovať, ako sa pripraviť na prípadný problém, ako sledovať výstupy v médiách, ako to analyzovať a ako na základe toho reagovať a upravovať komunikáciu. Takže tie krízové, takže ja sa tak dobrovoľne do tých krízových niektorých komunikácií dostávam a ich zažívam, ale vravím, na druhej strane je pre mňa veľmi fajn, ak to niekomu pomôže neraz zachrániť reputáciu, povedzme, značky. Jo, díky za to. Já myslím, že hodně často se ta krizovka řeší ve smyslu nějakého jako správného postupu a tak dále. Já bych určitě nechtěl opomínat i ten aspekt, kdy vlastně třeba si to možná ani tolik lidí nevědomou, je tam určitě nějaký nápor na psychiku, na vlastní emoce. Tak bych se tě chtěl zeptat, jaký je to pocit, když se na tebe ráno v 6 hodin sesypou všechna média v zemi? Sú to reálne situácie, určite takéto situácie človeku nechýbajú, ak teda nie je nejaký veľmi adrenalinový športovec, ale lebo naozaj, ak sa pozriem na telefón a vidím tam desiatky správ, telefonátov, notifikácií, povedzme od novinárov, tak v tej situácii už teda vieme, že je problém. A skôr ako začnem ten problém riešiť alebo odpovedať, tak si preverím najprv, čo sa vlastne stalo a ako na ten problém reagujeme. Čiže to znamená, že ak máme nejaké spoločné stanovisko v rámci inštitúcie, firmy, tak sa snažím ísť v tejto línii. Čiže možno taká prvá vec, ktorú si určite môže z toho ktokoľvek, čokoľvek zobrať, alebo teda tú prvú vec možno, že komunikujem nielen navonok, ale v prvom rade komunikujem dovnútra. Preverím si teda, aký je problém, aký je stav a čo k tomu chceme povedať. A zároveň súbežne teda s komunikáciou externou by mala prebiehať aj komunikácia interná. To znamená, aby každý v rámci tej spoločnosti, alebo či je to politická strana, firma alebo nejaká inštitúcia, aby vedel, aká je tá línia, čo komunikujeme, pretože novinári nemusia osloviť povedzme iba vedenie firmy alebo hovorcov alebo PR oddelenia, ale môžu sa opýtať a môžu osloviť kohokoľvek, radových členov alebo zamestnancov, takže je veľmi fajn, aby tí vedeli potom buď zreplikovať to stanovisko, alebo v tom lepšom prípade teda odkázať na oficiálne kanály strany firmy, alebo teda osoby hlavne, ktoré komunikujú. Takže mať to aj interne odkomunikované. To si myslím, že je jako super poznatek, že se často řeší, jak to komunikovat směrem ven, ale opravdu je důležité v takových situacích i to mít skoordinovaný interně. Kristiane, je zapotřebí reagovat okamžitě? Co je první věc, kterou musíme udělat, abychom si zachovali chladnou hlavu a neudělali chybu z paniky? Tak to sme mohli vidieť na začiatku tohto webinára, ale v každom prípade, tak ako sme hovorili na začiatku, hovorí sa teda, že tá najhoršia smrť je z oplašenia, čiže nádych, výdych, ale určite platí, že novinári potrebujú informácie hneď. To znamená, že tá promptná reakcia stále je základom krízovej komunikácie. Je to samozrejme aj dané aj tým, že dnes množstvo tých informácií sa začne veľmi rýchlo šíriť napríklad nielen v tradičných médiách, ale aj na sociálnych sieťach. Aj tie klasické médiá už v podstate fungujú minútu po minúte, takže ak napríklad aj chýba vaša reakcia, nech už ste teda akákoľvek spoločnosť, inštitúcia, tak
tak tie čiastkové informácie už začnú vychádzať aj bez, povedzme, vášho stanoviska. A práve to je dôležité uvedomiť si, že ak do tejto komunikácie nevstúpim, tak sa ten príbeh začne písať bez môjho ako keby stanoviska. Začnú ho hovoriť iní. To znamená, či už nejaká naša konkurencia alebo oponenti budú ponúkať svoju verziu príbehu a tým pádom nemáme v rukách narratív, ktorý v rukách potrebujeme mať. Takže určite odporúčam komunikovať čím skôr. Samozrejme platí si tú komunikáciu hneď na úvod premyslieť, ale treba povedať, že možno mnohí sa boja najprv si poriadne premyslieť nejaké komplexné stanovisko a až tak ísť s niečím von. Ja si myslím, že a moje odporúčanie je, že s niektorými, že vo veľa prípadoch sa dá ísť von už aj s nejakými čiastkovými informáciami. Naozaj niekedy stačí tá základná informácia, že teda ak máme v rámci firmy nejaký technický problém, výpadok, hackerský útok alebo niečo, tak napríklad, že teda na odstránení intenzívne pracujeme, pripúšťame teda, že takýto výpadok je a postupne môžeme potom to stanovisko nabaľovať a v tom lepšom prípade, ak myslíme aj strategicky, tak už sa zamýšľať aj nad tým, že ak ten problém sa rozplynie alebo teda po nejakých niekoľkých dňoch alebo týždňoch skončí, tak čo chceme dosiahnuť na začiatku a akým spôsobom ho chceme možno využiť ako príležitosť, možno odkomunikovať, že ako sa tá firma poučila z toho problému, hej, keď napríklad ide o nejaký veľký technický problém. Takže už na začiatku môžeme potom do toho stanoviska alebo do tých reakcií pracovať strategicky s tým, čo chceme, kam to budeme smerovať a čo chceme dosiahnuť na konci. Takže áno, reagovať čím skôr, pretože ak nedáme našu verziu medzi prvými, tak budú ten príbeh rozprávať za nás iní a tým pádom je lepšie do toho vstúpiť čím skôr. Rozumím. Myslím si, že i naši dnešní diváci si z toho taky vzali. Já bych se tě, Kristiáne, zeptal, jestli můžeš sdílet možná nějaký tip off record? A takto, že možno, že či je lepšie akoby komunikovať s novinármi, alebo teda asi s novinármi, že off record, hej? Tak to myslíš? Že si jako opravdu s tím novinářem třeba mimo záznam, já se jako mám na něčem domlouvat, nebo čím míň toho řeknu, tím jsem jako víc bezpečí. Jak by to mělo nebo mohlo být? Určite toto je práve jedna možnosť tých vecí, že v tej rýchlej dobe, ktorú žijeme, a tým, ako spomínam, že viac menej tie médiá fungujú minútu po minúte a ešte k tomu aj sociálne siete sekundu po sekunde, tak je lepšie teda reagovať čím skôr. A samozrejme, tak ako som spomenul, že ak nemáme ešte úplne že komplexnú nejakú informáciu alebo stanovisko, ale máme len nejakú okresanú verziu, ktorú v tejto chvíli môžeme komunikovať, tak samozrejme môžeme novinárom, ktorí sa tejto téme venujú, vysvetliť niektoré veci aj mimo záznam. S tým samozrejme treba narábať, nechcem povedať, že opatrne, ale samozrejme dobre to zvážiť, ale skúsení PR-isti to určite dobre ovládajú. A tu je možno aj práve to, že akým spôsobom vieme už aj využívať nástroje, ktoré povedzme, či už aj platforma Newton One ponúka, že vieme si zanalizovať, dajme tomu, tú tému problematickú alebo krízovú komunikáciu, že čo rezonuje, ako to rezonuje a vieme sa hneď aj pozrieť, povedzme, ktoré médiá sa tej téme najčastejšie, alebo teda v tejto chvíli najviac venujú, ktorí novinári, môžeme ich osloviť s tým, že vieme doplniť tie nejaké informácie, ktoré môžu pomôcť aj novinárom vyskladať tú skladačku toho, čo sa vlastne deje, ale teda s tým, že dajme tomu, toto je stanovisko, ktoré vieme dať na záznam a niektoré veci môžeme povedať mimo toho. Tu by som možno povedal to, že ja mám takú skúsenosť s ľuďmi možno z komunikačných alebo PR oddelení, ktorí sa často
ako keby, že boja tých novinárov, aby niektoré teda informácie nezneužili alebo prípadne nejakým spôsobom ich nemedializovali tak, ako nemajú. A preto vravím, že treba s tým narábať opatrne, ale ja by som normálne povedal, že ak je seriózne médium alebo seriózny novinár, tak taká normálna ľudská komunikácia, kedy ten novinár je prostredníkom medzi, povedzme, vami, inštitúciou, alebo teda tým problémom, ktorý je, a medzi ľuďmi. Snaží sa im dostať k ním čo najviac informácií. Takže ak s ním komunikujem normálne ľudský, že toto sú, že vieme doplniť k oficiálnym stanoviskám aj nejaké ďalšie informácie, tak myslím si, že sa s tým dá pracovať a vďaka tomu možno zabránime, aby sa šírili nejaké fámy alebo hoaxy alebo nejaké ďalšie dezinformácie ohľadom toho problému. Takže určite odporúčam nadviazať priamu ľudskú komunikáciu aj s novinármi a pracovať aj s off-record informáciami so zreteľom na nejakú aj opatrnosť samozrejme. Tak já bych se tě ještě zeptal vůbec, když tady tohle řešíme, tak jestli se vůbec na tu krizovou komunikaci dá nějak připravit, respektive jestli se jí dá nějak jako předejít? Dá, aby som hneď odpovedal na úvod tejto otázky. Dá, samozrejme nie na všetko. Niektoré veci nám jednoducho vybuchnú takým spôsobom, že nedokážeme to predvídať. Ale možno poviem taký príklad, že s jednou spoločnosťou v oblasti energetiky som komunikoval ešte na jeseň minulého roka s tým, že snažili sme sa vytipovať, ako keby, že kedy nastanú nejaké problémy, povedzme, s dodávaním energopomoci, ktorá na Slovensku beží. A to sa dalo veľmi presne a veľmi, veľmi jednoducho a viac menej ľahko predvídať a predikovať nejaký problém a krízu a pripraviť sa na tú krízu. Nepotreboval som ako keby, že vešteckú guľu na to, aby som povedal, že keď je november, tak v decembri, keď budú nejaké, povedzme, vyhlášky o tom, kto bude mať nárok na energopomoc a podobne, no to nikto ešte nebude riešiť. Že keď sa na to pozrieme z pohľadu bežného človeka, ktorý má množstvo iných problémov, tak ten sa nebude hrabať v nejakých vyhláškach, ale to, čo ten človek urobí, je, že v momente, kedy si otvorí poštovú schránku a vyberie si z nej otvorí obálku a uvidí tam faktúru, na ktorej bude, povedzme, dvojnásobná nejaká cena energií, tak to je ten moment, kedy zavrie za sebou dvere domu, zdvihne telefón a zavalí call centra, povedzme, tých svojich dodávateľov, kedy začne sa sťažovať, kedy začne napríklad riešiť tento problém s médiami a tým pádom to sa dalo veľmi presne povedať, lebo my presne vieme určiť, alebo vieme, kedy budú posielať, dajme tomu, dodávateľia faktúry do domácnosti a tým pádom sme vedeli, že 3 mesiace vopred si povedať, že kedy ten problém nastane, čo asi bude treba v tom momente komunikovať a začníme už teraz. A v podstate 3 mesiace je dosť dlhá doba na to, aby tí ľudia, ktorých by sa mohol ten problém týkať, komunikovali v médiách a kde proste treba nejaké stanovisko, ktorým zásadne zmiernili dopad tej krízovej komunikácie. Takže na takéto situácie sa dá pripraviť, môžeme to potom ešte vidieť často aj teraz už len veľmi v rýchlosti. Povedzme, ja neviem, finančná správa, keď dajme tomu mesiac pred podávaním daňových priznaní tlmí nejaké problémy tým, že vyzýva ľudí, aby si to nenechávali na poslednú chvíľu, alebo nejaké letecké spoločnosti, letiska, alebo niečo podobné, že s blížiacou sa sezónou, aby ľudia prichádzali skôr na nejaké odbavenie a aby náhodou nezmeškali lety a tak ďalej. Čiže vieme predikovať niektoré problémy, na ktoré sa dá pripraviť. Super. Já bych se vůbec teda asi podíval na to, jak tobě a hlavně našim dnešním účastníkům, které snad někteří slyší, někteří vidí, je to mix, je to opravdu u každého jinak, to se ještě nestalo, ale pokračujeme dál.
jak můžeme využít moderní tooly. Já tu mám pochopitelně jeden skvělý, jak jinak, než od Newtonu. Tak zkusím za sebe nasdílet obrazovku. Trošku jsem teď zvědav na výsledek. Tak a teď mi teda prosím napište, jestli vidíte moji obrazovku. Měla by být bílá, jsou tam takové grafy, čárky. Vidíte, výborně. Tak budu spoléhat, že většina vidí. Už si netroufám tvrdit, že všichni, ale ode mě to tedy odchází. Omlouvám se těm, kteří s tím mají problém, to mě velmi mrzí, ale očividně je chyba teda někde na straně poskytovatele. Tak, taková první věc, kterou bychom si asi mohli spustit, je za mě určitě, nebo za nás Kristiánem, alert v rámci aplikace Newton One pod vlastně možností alerty, respektive to, co tady mám, to je ještě možná dobré uvést na úvod, vlastně je monitoring s archivem, nemám tady žádná témata, protože je to úplně nová věc, to znamená, sedím doma a jenom teda ještě možná přečtu tohle, to mi přijde důležité, tady paní Alena, děkujem, píše pro zobrazení mě a Kristiána, znova jsem si načetla kliknutím z pozvánky celou místnost, refresh stránky nepomohl, tak to by možná mohl být recept. A já pokračuju dál. Jsem klient, mám prostě nějakou krizovku, nějaký problém, potřebuju mít přehled, co se děje, volám do Newtonu, můžu i napsat, ale klidně volejte, jsme tady na to připravení, rádi pomůžeme co nejrychleji. Spustíme vlastně takovýhle monitoring, který je v tuhle chvíli prázdný, my ho můžeme vyplnit, to je určitě varianta, ale dejme tomu, že to chci teď hned a chci si s tím dělat sám. Takže asi bych začal tím alertem, alert zde. Nemám tady vlastně žádný v tuto chvíli nastavený, takže zakládám nový. Název alertu můžeme dát test. Vycházet z existujícího, vzhledem k tomu, že tam žádný jiný nemám, tak dávám nevycházet a s tím, že bude aktivní i hned po vytvoření. Tak, teď témata mi to nedovolí, protože vlastně tak díky Honzo, vypnout a zapnout pomohlo, tak možná toto bude recept. Tak obsah zprávy, který už vlastně píšu ten můj konkrétní dotaz. Dejme tomu, že by mě zajímala třeba krizovka, která nám tady začala včera, když nepočítám naši dnešní s připojením, tak napsal jsem si jméno pana ministra Macinky. Buď mohu nechat jenom takto, anebo vlastně Newton už mi i napojí, že to je nějaká entita a on skutečně pod tímto pozná osobu Petra Macinky, čili nejedná se o jeho jmenovce, můžu s tímhletím pracovat i nadále. V tuhletu chvíli vlastně já bych tady měl každou zprávu, co se objeví na pana Macinku. Já jsem schopný kombinovat ten dotaz, čili dejme tomu, že bych chtěl souvislost pana Macinky například s SMS-kami, můžu dát jenom takhle natvrdo. Mám tu výhodu, že tady mi rovnou ukazují ty zprávy, čili už si zužuju ten dotaz. Dejme tomu, že chci každou zprávu, která bude o panu Macinkovi a panu prezidentovi. Tak, Pavel, to bude on. Tak, v tuhletu chvíli vidím skutečně, že jsou to zprávy relevantní. Já se mohu omezit na to, že chci třeba, abych měl zprávu od nějakého autora nebo zprávu z nějakého konkrétního zdroje, ale ne, mě zajímají všechny zprávy a jdu dál. A teď důležitá jako možnost říct si, kdy chci být upozorněn. Já můžu chtít být upozorněn hned, což v případě, když jsem nějaká třeba střední firma, je určitě na místě. Ve chvíli, kdy budeme řešit krizovku tohoto rozsahu, co nám tady začala v České republice včera, tak bych možná si dal i třeba každých 15 minut něco v tomto smyslu. Tady je ta výhoda, že těch zpráv, když se objevuje hodně, tak by mi furt pípal telefon, furt pípal mail. V tomto balíku po té 4 hodince mě to vlastně zhlukne ty zprávy k sobě, to může být pro mě jako výhodnější, abych měl přehled. A co je vůbec zajímavé, tak je i varianta na neobvyklý nárůst zpráv. V tomto případě já jsem schopen si nastavit alert takový, který vlastně alert vlastně vůbec mi jako nevyskočí, vůbec mě neupozorní, že teď se objevila zmínka. Je to pro mě možnost nějakého backupu.
kdy třeba vím, že mám někde nějaký potenciální problém, jsem schopen ho pojmenovat třeba nějakým konkrétním jménem nebo nějakým názvem produktu, tak bych ho nastavil na to a zde bych se dal jenom na neobvyklý nárůst zpráv. To znamená, že když se počet zpráv oproti normálu zvýší například o 200%, tak v tu chvíli mi to vyskočí jako do alertu a vím, že někde nějaká časovaná bomba, která byla, tak vlastně se to rozjelo a já už jsem na to připraven, vím o tom, že to právě začalo. Teď si ještě mohu říct, jakou formou to chci vůbec dostat. Historicky, respektive takhle, ten e-mail je za mě nejvíc tradiční, co se týče nějaké informace do terénu, tam dlouhou dobu vládly SMSky, nicméně s postupem technologií, tak mohu říci, že většina lidí přistoupila k upozornění vlastně v mobilní aplikaci. Jo, mám stáhlou apku z App Store nebo z Google Play a Newton One mi vyhodí notifikaci, objevila se tato zpráva, nebo je zde ten neobvyklý nárůst zpráv. Já si nechám ty nové zprávy, takhle to tady dám, vytvořit alert a už to mám nachystané. To znamená, že v tuhletu chvíli já si mohu jako korigovat to, co se ke mně dostává a přemýšlím, Kristiáne, doplnil bys mě nějak k těm alertům? Určite by som k tomu povedal, že keď mi tu skočila tá prezentácia preč, ale v podstate takto. Určite by som povedal to, že ten alert je must have ako komunikácia pre všetkých ľudí, ktorí pracujú v PR a ktorí potrebujú byť informovaní, ale nie len možno pre ľudí z komunikácie, ale aj pre CEOs a ľudí, ktorí zase riadia a vedú firmy, aby mali, povedzme, informáciu o zmienkach napríklad svojej firmy alebo o svojich vlastných, akoby o svojom vlastnom mene v médiách aj na sociálnych sieťach. A to je možno tiež ešte taká zaujímavá alebo dôležitá vec, ktorú treba spomenúť, že vieme takýmto spôsobom monitorovať teda nielen tradičné médiá, ale aj sociálne siete, aj vrátane LinkedInu. Lebo napríklad na LinkedIne aj u nás asi ešte pred koncom minulého roka sa zviedli nejaké také tie, nazvem to, že fighty medzi nejakými firmami alebo lídrami spoločnosti a influencermi a tak ďalej. Takže asi je dobré vedieť a zachytiť tie momenty, kedy treba do toho vstúpiť. V prvom rade teda, že niečo sa deje a potom do toho vstúpiť a zároveň sledovať tú komunikáciu možno všetkých zainteresovaných strán. Lebo ak si zadám do alertu názov, alebo teda tému a kľúčové slova nejakého problému, tak je veľmi pravdepodobné, že následne sa k nemu budú vyjadrovať rôzne ďalšie osoby a inštitúcie a vždy mám informáciu, keď sa k tomu niekto vyjadrí. Neviem teraz také, čo by mi možno prvé napadlo, ale nejaká, či už tá energopomoc, alebo konsolidácia, alebo nejaké ďalšie veci, ktoré u nás tak akože rezonovali a rezonujú, tak stále vždy, keď sa tie kľúčové slova objavia a vystupujú k tomu rôzni aktéri, možno aj z hľadiska politiky, alebo nejakých združení, alebo nejakých firiem, tak vždy máme tú informáciu aj s ich, povedzme, reakciou a s ich stanoviskom k danému problému a tým pádom si to vieme priebežne sledovať. Ale alert ako informácia, prvotná informácia na to, že teda problém nastal, že sa vám nepodarilo možno zabrániť tej krízovej komunikácii, čo je najlepší scenár, ale že teda nejaký problém nastal, tak je jednoducho absolútne nevyhnutný a na toto je, povedzme, aj platforma, respektíve aplikácia Newton One NG perfektná, lebo mám to neustále v notifikáciách, hej, že keď sa pozriem na ten telefón, tak naozaj do pár sekúnd vidím, že niečo vyšlo, povedzme, pred 5 minútami v médiách, takže tú informáciu mám k dispozícii a môžeme s tým pracovať. Tak, díky za info k těm alertům. My bychom si vlastně mohli ukázat, a doufám zase, že jsem vidět, že vlastně ty jsi zmiňoval i ten monitoring jako takový, kdy já chci tady v nějakém feedu vidět ty zprávy, možno s těma zprávama nějak... Cože?
Není vidět? Iba som chcel doplniť možno jednu vec, ktorá je, ak ma počuť, iba takú vec, že teda, tak ako to ty nastavuješ, tak vlastne vďaka tomu, že tá platforma je samoobslužná, tak si to vie každý nastaviť aj sám a zároveň hocikedy, aj o polnoci, hej, že keď ten problém nastane, tak idem do aplikácie alebo do platformy a viem si ten alert okamžite vytvoriť a dostávať tie informácie, že nemusím nikoho kvôli tomu kontaktovať, ani to s nikým riešiť, jednoducho viem si to okamžite nastaviť. Přesně tak. A dejme tomu tedy, že opravdu si to teď budu nastavovat sám. Já mám nastaven alert, aby mi to někde píplo, že se něco děje a chci vůbec vidět do toho monitoringu ty zprávy, jak přibývají. Takže já si jednoduše v rámci monitoringu vytvořím nové téma, čili tady si mohu dát, dejme tomu, pana prezidenta, aktivní ihned. On je ten proces s tím letem dost podobný. Nicméně tady já si už můžu hrát s tím dotazem, jak jsem ukazoval předtím, velmi jednoduše můžu vybrat tu entitu, tím pádem už je to za mě hotové, ale ukážu ještě složitější verzi, kdy mi kolega nachystal pěkný dotaz, to znamená, že pokud byste chtěli, aby jsme to nastavili my, tak už tam nemusí být pouze Petr Pavel třeba v uvozovkách, ale kolega mi nachystal takovouhle bombu. To znamená, že on tady pracuje s tím, že opravdu pokud tam není zmíněno jeho jméno, ale pouze třeba označení prezident České republiky nebo hlava státu republiky, opravdu ten dotaz my můžeme odladit úplně jako do těch jemných detailů, kdy třeba i ty novináři, pana prezidenta to asi nepředpokládáme, ale dejme tomu, že někde v nějaké společnosti bude provozní ředitel, něco prohlásí, novinář neoznačí jeho jméno, ta zpráva by mohla jako propadnout, tak jsme schopni ten dotaz opravdu odladit, aby nic nepropadlo. Tak, když se podívám na ty výsledky, tak vidím, že těch zpráv se opravdu objevilo hodně. Zase já jsem schopen, to, co tady zmiňoval Kristián, říct si, jestli mě zajímají tradiční média nebo sociální média, případně si to dá na 2 hromádky. Já to tady udělám naraz, potom tu formu filtrování, až když tak následně. A co je pro mě docela jako důležitý, a určitě bych chtěl tento moment naše posluchače, diváky, já nevím, komu jde obraz, komu zvuk, říkám posluchače i diváky. Každopádně tato kauza vlastně začala včera, tím, že bych si to spustil teď, asi by mě mrzelo, že mi tam nějaké zprávy chybí, tak já mám možnost z Newtonu si ty zprávy dohrát zpětně. V tomto případě na pane prezidenta je zpráv opravdu jako hodně, nicméně tím, že vím, že ta kauza začala včera, tak bych dal opravdu jednoduše od 27. ledna pro slovenské posluchače január od do a ignorovat limit. A tady to po mně chce nějakou bezpečnostní. Já jsem napsal blbě, vidíte. Tak. A v tuhletu chvíli vytvářím téma, které mi odteď hledá nové zprávy a zároveň mi do něj ještě postupně dotýkají zprávy, které se objevily od včerejška. Už jich je tam 80, oni tam ještě přibydou. To znamená, že já jsem pak schopen, a to už není obsahem toho dneška, to bych nerad zaběhával do detailů, ale ukázat si třeba, která média o tom hovoří nejvíc. Jsem schopen si ukázat, kdo jak pozitivně, negativně, kdo se k tomu jak staví, kdo je jak aktivní, vyfiltrovat si třeba i konkrétní novináře, kteří o tom pojednávají nejvíc. Takže takhle bych si nastavil pomocí Newton One ten náš monitoring. A Kristiáne, já ti zase předávám slovo, jestli bys nějak doplnil. Určite, s tým, že už pomaly prechádzaš do roviny analýzy a viac menej riadenia krízovej komunikácie alebo komunikácie ako takej. S tým, že povedali sme si na úvod,
alebo teda ako prvé, že teda tej krízovej komunikácii sa snažíme predchádzať, hej, že teda ak nadviažem na názov nášho webináru, ako zvládnuť krízovú komunikáciu, tak že jej zabránime a nebudeme ju musieť vôbec riešiť, to je jasné, ale samozrejme teda keďže nie vždy sa to dá, tak následne nastavujeme a máme nastavené alerty, aby sme zistili, keď takáto kríza vznikne. No a prechádzame teda ďalej do riadenia komunikácie. Takže to, čo si ukázal samozrejme v rámci tej platformy, ak už teda nám natekajú správy či už do alertov, alebo teda máme nastavený nejaký monitoring a skrátka, alebo si jednoducho pozrieme v archíve spätne tie správy za 2-3 dní. Skrátka, ak je nejaká krízová udalosť, alebo situácia, alebo téma, tak si dáme dokopy výstupy a vieme si odfiltrovať, tak ako si ukazoval, či už podľa typov médií alebo časového nejakého rámca, odkedy dokedy. Pozrieme si, koľko k tomu vzniklo napríklad výstupov, kto každý o tom píše. A môžu to byť desiatky alebo teda stovky rôznych mediálnych výstupov. A či už prostredníctvom grafov alebo dashboardov to vieme ďalej analyzovať. Či už sentiment, či ako sú ladené povedzme tie výstupy, či negatívne, pozitívne, neutrálne, ktoré médiá, nielen typy médií, ale aj ktoré médiá sa tomu najčastejšie venujú, ktorí novinári a tak ďalej. Takže tá analytika, tie grafy si každý môže pozrieť a nejako pracovať s tým, ako potrebuje, ale dostávam sa viac menej k tomu, že tá úloha monitoringových agentúr a firiem ako je Newton a Slovakia Online dnes už nemôže spočívať iba v tom, že vy máte nejaký problém a my vás zasypeme všetkým mediálnym obsahom, pretože toho obsahu je enormne veľa, a či už je to teda v médiách alebo na sociálnych sieťach. Ale to, čo my musíme, a naši kolegovia a vývojári neustále pracujú na tom, aby vyvíjali nástroje, vďaka ktorým z toho mora informácií vyberiete to najdôležitejšie, aby ste si dokázali veľmi rýchlo urobiť výstupy a aby ste mali v rukách relevantné informácie. Nie všetky, ale to najdôležitejšie, a aby ste si z toho vedeli urobiť čím skôr nejaký záver. A tu práve teda v minulom roku bol práve v platforme nasadený Izák, teda AI asistent napríklad na analýzu mediálneho obsahu. Tak budem rád, ak Vlaďo zazdieľa aj tento nástroj, pretože napríklad vďaka nemu dokážete stovky správ zanalizovať, alebo aby som tak, že ak vám v nejakej udalosti vygeneruje alebo nájde množstvo správ, desiatky správ, tak viete si veľmi rýchlo zanalizovať tieto správy a urobiť si z toho nejaký základný prehľad, čo vlastne v tých médiách k tejto téme rezonuje. A na základe toho si viete nastaviť komunikáciu a dovolím si povedať, že v reálnom čase, čo je jenom v rychlosti to obrovský krok vpred. Tak, tady vlastně v tom tématu už mám zprávy. Velmi jednoduše využiju našeho AI asistenta na AI analýzu. Mám možnost buď zadat vlastní prompt, nebo vlastně už ten předchystaný, který mi tady ukáže souhrn zpráv, klíčová zjištění, tón komunikace. Pokud bych šel na ten vlastní prompt, mohu se ptát, jací hlavní, nebo kdo jsou hlavní aktéři této kauzy, například. Tak, omlouvám se. Tak, teď tady mám nějakou chybku. No, vzhledem k tomu, že to je téma krizové komunikace a trošku nás čas nás tlačí, tak to teď nebudu tady úplně jít do detailu, ale přes AI analýzu, ať už tu Newton, kterou má předchystanou, nebo pomocí vlastního promptu jsem schopen pracovat s tím velkým množstvím zpráv, aby mi z toho udělal nějaký souhrn. Kristina, ti vracím slovo a ještě si teda odběhnu pro
nabíječku. Davide, vidím vaši otázku. Ano, řešíme téma krizové komunikace a budeme v tomto bodě jsme jenom ukázali tooly, jak si pomoci v tu situaci, jak se dostat k informacím. Pokračuj, prosím, Kristiána, jsem zpět. Dobre, verím, že potom by Vláďo ešte pre tých, ktorí nemajú k dispozícii platformu, ukázal ešte toho Izáka, lebo ten je veľmi užitočný nástroj a takúto sumarizáciu mediálneho obsahu viete vytvárať nielen teda v rámci platformy, ale aj povedzme keď odoberáte denné monitoringy a každé ráno vám pristane na stole povedzme 50 článkov, ktoré s informáciami, kde ste teda sa včera objavili, tak aby ste si nemuseli prechádzať všetkých 50 textov, tak napríklad 50 textov, tak môžeme vám nastaviť na to AI-kovú sumarizáciu, aby ste mali na prvej strane napríklad sumár z tých všetkých článkov. Takže myslím si, že toto takisto obrovským spôsobom šetrí čas a energiu a takisto môžete sa venovať pádom skôr tým strategickým alebo nejakým ďalším úlohám, ktoré potrebujete, čiže nastaveniu povedzme tej komunikácie. Takže v tej platforme veľmi, veľmi pomáhajú pri riešení napríklad nielen problému, ale aj nastavovaní aj strategických vecí v oblasti komunikácie. Možno sa pozriem iba, či som na niečo v rámci tej prezentácie nezabudol, ale takto, keď sa na to pozrieme, tak asi pôjdeme možno ešte na tie konkrétne príklady. Budeme na ty konkrétní příklady. Já jsem se právě chtěl zeptat, jestli by si, a myslím si, že to je možná i to, po čem volá pan David, mohl uvést nějaké konkrétní příklady z praxe, a já zase mohu říct, že mě i přišlo jako velmi zajímavý, tak možná poděl se tady s našimi dnešními diváky. Určite. Akože my to tak prepájame samozrejme, aby to nebolo len o tom, že sa budeme rozprávať, ale aby ste videli možno konkrétne nástroje, ktoré vám pomáhajú identifikovať krízovú komunikáciu a teda počas tej krízovky, ako ich dokážete s tými najmodernejšími nástrojmi riešiť, pretože aj na príkladoch, na ktoré sa pozrieme, je vidieť, že asi tí ľudia, ktorí to mali na starosti, tak pravdepodobne nesledovali vôbec žiadnym spôsobom nejakú komunikáciu alebo mediálne výstupy. Čiže ja by som možno nadviazal na ten úvod, čo som vravel, krízová komunikácia, ktorá trvala 5 týždňov a teda búra mýtus, že každý problém trvá možno 3 dní. Ten určite patril festival Rubicon, ktorý mal to naozaj, že príklad veľmi nezvládnutej komunikácie, pretože Slovakia online platformy na výstupy v médiách, ktoré ohľadom tohto festivalu začali niekedy začiatkom júna minulého roka. Vidíte to na tom grafe dole. A tie problémy postupne pribúdajú. A ja to už teraz iba veľmi rýchlo zbehnem. Ešte pre istotu pozerám, iba dúfam, že ma počujete, lebo tu bol nejaký problém. To znamená, že ja to teraz iba zbehnem, že keď sme si... Problém se zvukem hlásím, ale to neviem, co s tím. Dobre. Dobre. OK, ja budem pokračovať určite, aby sme to teda nejako prešli. Takže tento festival, že keď sme si pozreli komplet za tie 2 mesiace celú komunikáciu ľudí z tohto festivalu, tak vedeli sme vlastne veľmi rýchlo určiť vďaka platforme a vďaka triedeniu správ
to, čo najviac v podstate vybuchovalo v médiách a na sociálnych sieťach a ktoré momenty v prípade tohto festivalu boli kľúčové. Nebudem ich úplne, že všetky teraz do detailov rozoberať, ale v prvom rade začalo sa to niekedy v polovici júna, keď bolo oznámené, že Kanye West bude na tomto festivale. Okrem nadšených niektorých fanúšikov sa vznikla problematická komunikácia, vznikla petícia proti jeho účasti na festivale. Nasledoval chaos v oblasti organizácie. Opäť pozerám, dúfam, že nám to funguje. Nasledoval chaos v oblasti organizácie. Chýbali rôzne povolenia pre tento festival a takisto sa začalo v médiách veľké nepokosené pole pár dní pred konaním festivalu a už začalo to vyzerať tak, že žiaden festival nebude. Nazal Bratislavu zo zoznamu svojich miest, kam má nasmerované a aj festival zrušený, ale tomu predchádzala niekoľkodňová až bizarná komunikácia, kedy tí organizátori prisľúbili, že dajú nejaké stanovisko zajtra a žiadne stanovisko nedali a tak ďalej. Takže na tomto prípade, a samozrejme ľudia čak na organizátorov, kým sa k tomu vyjadria. Dá sa povedať, že keby teda organizátori využívali dostupné nástroje a nasledovanie médií v reálnom čase, by mohli teda sledovať všetko, čo sa o sieťach. Konkrétne napriek tomu, že organizátori si vypli komentáre na sociálnych sieťach, tak tá diskusia sa presunula na Reddit. A to som možno chcel uviesť ako takú zaujímavosť, že my vieme vlastne sa pozrieť a identifikovať aj to, kde tá diskusia prebieha najintenzívnejšie a o čom sa, povedzme, tí diskutujúci rozprávajú a čo riešia v súvislosti s danou témou. Takže tam je vidieť aj v tom koláčovom grafe, že v diskusii na Reddite sme identifikovali 175 príspevkov. Takže toto je možno teda príklad toho, ako na základe mediálnych dát viete efektívne riadiť svoju komunikáciu, krízovku, ale teda aj vyhodnotiť medializáciu. Kristiane, slyšně, já mám pocit, teď tady psali lidi, že trošku vypadává zvuk, musím říct, že i mě si se tady teda trošku sekal. Já bych možná se dostal na ten druhý příklad ještě. Pojďme trošku možná stručněji, než jsme jako zamýšleli. A dopředu ještě mohu uklidnit lidi, že my v rámci toho mailu, který půjde po tomto webináři, tak bychom tam právě přidali i tu prezentaci, čili jestli to někomu zlobilo a mě to teď teda taky tady bylo slyšet hůř, tak bude to i v té prezentaci. Čili Kristiane, já se ptám teda na tu druhou ukázku, protože tady jsem chtěl navázat, že v rámci toho vašeho festivalu u nás bychom mohli možná hovořit i o festivalu Otvírák, který má podobný průběh a zaznamenal jako dlouhou medializaci, nedopadl, ale slíbil jste teda 2 krizovky, to bych nechal jindy tohle. A uměl bys třeba říct, co v průběhu té krizovky rozhodně nedělat? Určite. Toto sme sa pozreli možno na riešenie krízovej komunikácie z hľadiska dát. Možno zaujímavé pre ľudí, ktorí organizujú nejaké typy podujatí, nie len v prípade krízovej komunikácie, ale viete si na základe toho vyhodnotiť tie podujatia a aby ste mohli potom komunikovať napríklad s partnermi toho podujatia, sponzormi a aby ste mohli organizovať aj nejaké ďalšie ročníky. No a potom minulý rok ešte sme mali to som sa pozrel na taký ďalší príklad krízovej komunikácie a nejakého
dovolím si povedať, že dosť veľkého problému, ktorý sme tu mali, a to bol hackerský útok na kataster. Mnohí teda určite teda si ho pamätajú, a najmä zo Slovenska. A nejdem úplne, že teraz opísať, ktoré najviac rezonovali, ale skôr sa pozrime na to, že čo sa dialo z hľadiska komunikácie, aby sme si z toho možno zobrali a mohli zazdieľať nejaký knowledge, ktorý by pomohol hocikomu na to, aby mohol ho aplikovať v prípade potreby. A tá krízová komunikácia alebo ten hackerský útok, keď bežal, tak bola zvolaná nejaká tlačová konferencia, bola zvolaná nejaká tlačová konferencia, kde v podstate najprv boli pozvané médiá, potom mnohých novinárov nechali za zatvorenými dverami a prizvali si a zobrali spomedzi nich iba jedno médium na tlači, tam zobrali, tak im dovolili klásť otázky a celé to riešili pred kamerami a zapnutými mikrofónmi. Čiže sa tam stretlo ako keby, že niekoľko veľkých problémov z hľadiska komunikácie. Tu som možno chcel povedať, že čo robiť, alebo teda čo nerobiť. No, ak nechceme pozývať všetky médiá, tak nemusíme robiť tlačovku. Môžeme urobiť napríklad dohodnúť sa na rozhovore iba s jedným médiom, nejakou spravodajskou televíziou a v rámci toho urobiť nejaký exkluzívny rozhovor, ale tým pádom sa vopred dohodnúť s tým médiom, čo sa dá komunikovať a čo nedá. A tých možností je veľa. Hej. Môžeme poslať tlačovú správu, urobiť vyhlásenie bez možnosti klásť otázky a podobne, ale ak nechceme zavolať všetky médiá, tak by sme nemali robiť tlačovku. A takisto, ak ju urobíme, tak sú pripravení novinári klásť otázky a ak to riešime na tlačovke, že teda nebudú môcť byť otázky a tak ďalej, tak je to, a ešte pred zapnutými mikrofónmi, tak je to tiež ďalší veľký problém. Čiže opäť nemusíme robiť tlačovku, môžeme urobiť vyhlásenie, môžeme urobiť rozhovor s nejakým konkrétnym médiom. Skrátka, tých možností je dosť, ale aby sme si sami v rámci tej krízovej komunikácie nezvolili taký spôsob komunikácie, ktorým ešte viac eskalujeme celý ten problém a vlastne ho ešte viac živíme a nakoniec to má fatálne potom dôsledky nielen na firmu a reputáciu firmy, v prípade nejakých verejných inštitúcií aj na dôveru potom ľudí, dajme tomu v tú inštitúciu, ale aj samotný, možno nejaké dáta a tak ďalej. Takže ja chápem, že napríklad hackerský útok je citlivá vec, nedá sa pri tom komunikovať všetko, ale práve preto treba veľmi dôsledne zvážiť, čo chceme odkomunikovať a následne si vybrať kanály a spôsoby, ako to odkomunikovať. V súvislosti s tým možno iba spomeniem, že vtedajší šéf tej... Ja vzhledem k času, doplním jednu vetičku, že takisto... Okay. Tak teď, promiň, že ti do toho skáču, a vzhledem k času to trošku urychlím. Za mě tam byl dobrý ten závěr, že vlastně, co jsi říkal, když nechci dělat tiskovou konferenci, tak ji prostě nedělám, můžu udělat nějaké oznámení, které rozešlu třeba na vybrané novináře. K tomu jenom v jedné větě můžu říct, že ať už vlastně mailem, tak jak to používáte, případně třeba i Newton má službu PR Studio, to znamená, že přes něj svoji vlastní tiskovku rozešlu, vidím i ty novináři, jaký přijali nebo co s ní dělali dále. Pak jsem měl na Kristiána otázku, jestli by něco doplnil k té vlastně transparentní lidské komunikaci, ale my jsme se zdrželi na začátku, tak já s dovolením tuto otázku přeskočím a dostanu se na tu jako zajímavou, kterou jsme to tady chtěli končit, protože Kristiáne, ty jsi sám zmínil pozor na vypnutý mikrofon, tak možná jestli můžeš tady nám všem říct nějakou svoji zkušenost nebo to, co jsi zaznamenal, jaké škody může napáchat respektive zapnutý mikrofon, aniž bych já věděl, že je zaplej. Ja ešte predtým, než odpoviem, tak iba
Určite, ak máte aj teda naši sledujúci poslucháči, ak majú nejaké ďalšie otázky, tak dole je tlačidlo otázky a môžeme skúsiť potom nejaké zodpovedať, koľko budeme stíhať. A kým nám tam možno teda niečo príde, tak by som povedal, že áno, to je taký akože neustále opakujúci sa problém a tých príkladov by bolo veľa. Nechcem ich všetky úplne že citovať, lebo množstvo z nich je takých, že veľmi expresívnych a vulgárnych, ktoré sme zachytili, kedy tí ľudia pred kamerami a pred mikrofónmi si neuvedomili, že tie mikrofóny a kamery sú zapnuté a práve preto by som určite chcel povedať, že všetkým, ktorí komunikujú s médiami alebo niekedy vystupujú v médiách, tak aby si dávali na toto veľký pozor, že kdekoľvek stojíte pred mikrofónom a kamerou, tak to beží. A aj keď si myslíme, že to nemusí bežať, tak radšej treba počítať s tým, že to beží. A uzatvorím to možno za mňa s tým, čo si spomínal, tú transparentnú ľudskú komunikáciu. Podľa mňa takým nejakým spôsobom alebo leitmotívom toho celého, že aj tá krízová komunikácia sa dá riešiť nie nejakým byrokratickým a tvrdým slovníkom, ale transparentne a ľudský, čo môžeme priznať a do akej miery vieme priznať chybu alebo problém, treba to urobiť a zároveň, hej, poviem príklad, že mrzí nás, čo sa stalo, robíme všetko pre nápravu a tak ďalej. To sú veci, ktoré možno znejú ako klišé, ale veľmi pomáhajú, pretože po dlhej dobe, keď ten problém uplynie, tak ľudia si možno už ani nebudú pamätať, že čo konkrétne ste hovorili z hľadiska obsahu, ale aká emócia v nich ostala. Takže na toto by som nezabudal, aby vlastne sme zanechali aj nejakú dobrú emóciu v prípade aj krízovej komunikácie. Já vidím, že tady Alena, a děkujem za to, napsala taky to, proběhlo kdysi tady českými médii. Kristian, nechceš přece jenom ještě tu jednu nějakou věc, co se na tom Slovensku stala před zapnutým mikrofonem stala, zmínit? Čo bola z toho taká najmenšia, najmenej vulgárna bola, keď z úst vtedy jedného politika tomu druhému, že pôjdeš do basy, ty hajzel, a potom ešte tiež taká nevulgárna bola pred pár mesiacmi, keď hovoril o tom, že včera pil s odborármi. Ještě jedno, trošku mi to možná zazlobilo, že se napil. Tak to bolo problém a nie tak pre ňoho samotného, že teda priznal nejakú spoločenskú akciu večer pred tlačovkou, na ktorej bol s odborármi ako politik, ale skôr práve mohol spôsob, ktorých hovoril a ktorí na tej tlačovke ani neboli. A potom to mohlo byť a dokonca myslím, že čiže naozaj, že veľký pozor na toto, lebo uškodiť môžete nielen sebe, ale ešte aj ďalším ľuďom. Tak, mě to teď malinko taky zazlobilo, tak nevím, jestli já jsem slyšet lépe. Kristian tam zmínil vlastně okamžik, kdy na mikrofon člověk politik řekl, že byl den předtím na nějakém večírku s odboráři a nevěděl, že to je za plíčím, že vlastně tam schodil tu situaci sebe i ty lidi, s kterými byl. Protože se nám, a pozor, vidím tady ještě jednu otázku, čas nachyluje. Jste prosím nazdět odkaz informaci o PR studiu v Newtonu. OK, Evi, určitě zkusíme to možná do toho mailu dostat. Každopádně já jsem chtěl říct si dvě věci. Kristián si nachystal ještě takový hezký checklist situací, který je dobrý mít vlastně v rámci krizové situace čeklé, jestli proběhly, jestli jsou v pořádku a myslet na ně. Tento checklist vám zašleme právě v tom e-mailu, který ještě tady odladíme s kolegy.
Zároveň jsem chtěl pozvat, nevíme teda ještě datum, kdy to půjde ven, ale sám Kristián tady vzpomínal vlastně, že z toho uděláme ještě takový webinář. Já věřím, že se nám to podaří trošku techničtěji lépe. Každopádně i tam jsme si schovali zajímavé pikantnosti, tak tímto bych chtěl nalákat, že to ještě vlastně není za nás vše, že tam se to objeví. Možná, Kristiáne, ty, jestli by si chtěl něco dodat. Opravím ťa iba, že teda, že podcast a možno to bude teda užitočné práve pre tých, ktorým dnes na 100% nefungoval zvuk alebo obraz alebo niečo podobné, takže budem rád, keď potom sa k ním dostanú nejaké informácie, nejaké rady, tipy aj nejakým ďalším kanálom. A áno, veľmi rád, aby si každý možno dnes niečo odniesol, ak už nejakým spôsobom to po technickej stránke nefungovalo úplne, že najlepšie, tak pošleme po tomto webinári. Ja to pripojím tým, že sa venujem komunikácii a pripravujem ľudí na tú komunikáciu, tak taký checklist akým spôsobom sa pripraviť, povedzme, na rozhovor s novinármi a do médií. V prípade, ak potrebujete, či už vy alebo vaši nadriadení alebo podriadení, ísť na kameru alebo do podcastu a takú rýchlu prípravu si budete vďaka tomu vedieť urobiť. Tak možno to bude taký malý darček od nás pre aj aby teda pre tých, ktorým niečo dnes uniklo. Kristiane, děkuju, že si nachystal takovýto dárčik pro naše dnešní diváky, účastníky. Děkuju, že jsi na to vyhradil čas za tuto přípravu. Omlouvám se za ty technické potíže, nicméně zkusíme to takhle poslat. Omlouvám se, že jsme přetáhli, je to zhruba o tu chvíli, o co jsme začali později. Tak aspoň jste viděli v reálném čase krizovou situaci, jak se pokusit řešit co nejvíce v klidu. To je za mě určitě taková největší rada, nepanikařit, neunáhlovat se a věřím, že ještě další informace se dozvíte z těch materiálů, které vám pošleme mailem. Tak jo, děkuju za pozornost. Kristiáne, díky. A všem přeji krásný den a aby ideálně aby krizové situace nenastaly vůbec a pokud nastanou, tak abyste je zvládali co nejlépe. Tak jo, díky. Kristiáne, taky děkuju. Ďakujem. Majte sa krásne, ďakujeme. Pekný deň. Hezký den všem. Mějte se.